V sobotu 12. októbra 2013 sa v základnej škole na Bernolákovej ulici stretli jej prví prváčikovia, ktorých povinná školská dochádzka sa začala písať už v roku 1953. Na stretnutie s nimi sa prišiel pozdraviť a prihovoriť primátor mesta Zdenko Čambal. Vy ste tí hlavní protagonisti, ktorí boli vlastne od samého začiatku našej alma mater, hovorí, nelen preto našej, lebo nelen vy, ale ja sa hrdo hlasím k tejto škole, bola to moja prvá škola, absolvoval som tu základnú 9-ročnú docházku a vždy z lásku a niekedy aj s takou nostalgiou spomínam na tie strávené roky. Pevne verím, že každý pospomína to, či ono. No a keď zdravie a šťastie dovolí, že sa tu v tejto škole, vy, neviem, či ja, stretneme aj niekedy, alebo vy, že sa stretnete niekedy aj na budúce. Takže vám želám peknú stretánkovú sobotu. Do spomienok na ich školské začiatky vrátila všetkých prítomných svojim príhovorom aj bývalá žiačka, doktorka Elena Hlinková-Nemčovská. Čože je to 60-ka? Je to veľa alebo málo? V živote človeka sa začína vek seniora a bilancuje svoj život. Ale škola? Veď tam prichádzajú každý rok prváčikovia, snovší, bojasnejší, hraví i utiahnutí. Tak i my pred 60-tými rokmi 1. septembra sme prišli zvedaví, s rozšírenými očami, do novúčičkej voniajúcej školy. Boli sme jej prvými prváčikmi. So svojimi pocitmi, dojmami a spomienkami na časy ich pôsobenia v základnej škole sa s nami podelili bývalé žiačky i so svojím triedným učiteľom. Hlavne na tých niektorých spolužiakov, spolužiačky. Ja som mala takých dvoch spolužiakov, že vždy mi chodili ráno pred doma, nosili mi tašku do školy, ale už jeden medzi nami nie. To boli naozaj len takí kamarádi. No a potom nás navšeli, čo nás navšeli, aké prežitky, zážitky. Takže jak mladí všetci prežívajú svoj život, radujú sa z každého dňa. To bol výborný učiteľský kolektív, ktorý nám dal strašne veľa. To vidíte aj možno teraz na nás. My sme mali veľmi, veľmi sme družní a po toľkých rokoch sa ešte z tých približne 100 prváčikov, ktorí sem prišli s obrovskými kyticami a zvedavými očkami, stretlo a všetci udržujeme veľmi dobré a priateľské styky aj po toľkých mnohých rokoch. S akými pocitmi ste dnes vstupovali do základnej školy Bernolákovej na stretnutie so svojimi žiakmi? S úžasnými pocitmi. V prvom rade, keď som zbadal tú budovu, tak som nechcel veriť, že je to vôbec škola, na ktorej som bola, kedy začínal. A druhý krásny pocit bol vidieť mojich bývalých žiakov, ktorí sa tiež veľmi nezmenili, keď som niektorých meno dievčenské treba zabudol. Pocit bol krásny. Prítomní si nenechali ujsť prehliadku školy, počas ktorej si prezreli interiér školy, no najmä odborné učebne, medzi ktorými nechýbali i učebňa chémie či etickej výchovy. Viacerí sa právom neubránili nadšeniu zo zmien, ktorými škola za uplynulé roky prešla. Z priestorov školy sa stretávajúci presunuli do reštauračného zariadenia hotela, kde ich čakalo príjemné posedenie. Zážitky zo školských lavíc, spomienky na svojich učiteľov a spolužiakov, pocity radosti a nadšenia z vydareného stretnutia, nech ešte dlho zostanú v srdciach tých, ktorí s takou láskou zaspomínali na časy prežité, v základnej škole na Bernolákovej ulici.